Nočne som zase... Čo to robíš? Čo to robíš? Ja vás tu všetkých zdravím, konečne som opäť s týmto slávnym youtuberom. Dneska si ideme opäť dať otázky, ako sme už robili pred 2 rokmi, či sa stále poznáme, či poznáme náš YouTube kanál ako youtuberi, alebo či sa poznáme ako ľudia. Poďme na to. Takže ako prvé to mám pre teba pripravené, keď začínam ja. Ako dlho hrám hokej? Hokej od 5 rokov hrá hokej. Som si istý. Koľko rokov? Ty máš koľko? 14 teraz? 7 rokov, 9 rokov hrá hokej. Šikovný, dobre sa. Že idem ja. A tá prvá otázka. Aké jedlo som nemal rád pred 2 rokmi, keď sme toto prvýkrát natáčali. Ale teraz to mám. Spomenul si to v tom videu? Áno, spomenul som to práve. Že to nemáš rád. Že to nemám rád. Nie. Ja som vám spomenul, určite si to pozeral viackrát to video. Je to také, dám ti hint, je to také dosť obľúbené. Hamburger. Áno, presne. A to nie, že si nemá rád, to si ešte neskúšal. Nemal som to rád, som to nemal. Ako dlho točím na YouTube? Od roku 2017. Čiže... Nie, 2016. Nie, že 2016, keď začal školský rok, keď som začal prvé, ak som si vytvoril účet na YouTube a som natočil prvé video Bottle Flip Challenge. Ty si vytvoril účet až pol roka na to. To fakt? Prísahám na To svoj som o tebe reálne nevedel. Tretia otázka. Koľko mám teraz odberateľov v tomto momente? 253. Nie je pravda, pretože keď to teraz už pozeráš, tak už mám určite viacej. To je dobré. Ako sa volal náš prvý oficiálny Brawl Stars klub ešte pred Blava United? Jo, tak to nemám podľa, počkaj. Brawl Stars klub. Náš taký prvý veľký klub pred Blava United, v ktorom kikol ten jeden blázon všetkých. No to bol Blava United, rád. Nebol to Blava United, to bol predtým. Tak, ja fakt neviem, nemám podľa, čo to bolo. Red Bull. Red Bull? Si robí sa a Red Bull. Red Bull a takým divným písmom to bolo ešte, čiže to neukazovalo polkru ľuďom, ako sa to volá. Prečo si to... Ako to, že si toto pamätáš? Že A ostatné to bolo ikonické, no to je jedno, ideš vytvoriť. Aké je moje najsledovanejšie video na YouTube kanále? Growing AK-47. Áno, pretože som do toho vsunul strašne veľa peniazy, aby som to propagoval. Mal som na svojom Nikomara 3 kanáli kreslenú profilovku, teraz som to vrátil tyšky a jedno, to som na opýtal. Áno. Nemám potuky žáku, ale myslím, že hej. Posledná otázka. Aká je moja ikonická postavička na YouTube? Tá smrtka, čierno-zelená. To som nečakal, že tak rýchlo odpovieš, ale ja nemám ikonickú postavičku na YouTube. Čak, ale to si mal na profilovke, kámo. Ale to nie je moja ikonická postavička, ja nemám žiadnu ikonickú postavičku. Aha, dobré, okej. Ty si mi už dal poslednú otázku? Nie. No tak daj mi poslednú. Mal som niekedy blond vlasy. Určite. Kedy? Keď si sa narodil. Nie. A si hovoril, že si vyzeral ako cigán s tým blond vlasmi, keď si nejako si sa narodil. Nie ako cigán. Úplne nie. Ako cigán, lebo som mal dlhé čierne vlasy. Čierne? Čierne. Úplne čierne. A či som mal niekedy blond Ja vlasy? No tak nemal si blond vlasy. Si robíš sa zo mňa? Chceš vidieť? Dobre, dámy a páni, takže ako vždycky vyhral som zase aj druhé kolo. Ďakujem za to, že ste sa pozerali, nezabudnite sa nechať like alebo ak chcete vidieť takto blázonstva. Dúfam, že dosiahneme 300 subscriberov niekedy v živote, je to môj sen, takže pomôžme ho splniť. Sa vidíme.